Šiel som zase do tohoto domu a urobil som veľkú chybu. Podarí sa mi utiecť? Nezabudnite si zobrať nejaké jedlo a my môžeme ísť spoločne na to. Takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska si ideme zahrať zase hororovku Ice, teraz part 2, lebo jednotka mi nevyšla, jak ste videli. A určite vás to bude baviť a nezabudnite dať like, keď sa vám to bude páčiť. Moc ma to podporí a bez ďalšieho obkecávania ideme na to. Že sme tady, my dávame mod ťažký a môžeme ísť na to lebo minule sa mi to fakt nepodarilo. To bylo hrozné. Takže tí, co ste nebyli v minulém videu, no tí, co ste si nekúkali o to druhé video, tak chodte si to kúknúť. Bude vás to baviť, no. Snad hej, lebo akože fakt neviem, čo už mám robiť. Dobre, takže minule sme skončili furt zaseknutí v pivnici. To je za mňa, v pivnici to bude najhorší. Lebo tam proste nemám šancu odísť. Bo ona buď pôjde do Rici, alebo pôjde zase preč, alebo pôjde zase niekde. A tak. Ale snad sa mi to dneska podarí, lebo budem musieť dať aj part 3 a to už sa mi nechce trochu. Tady, ona je tady. Dobre, už to je. Spomínam, že bude tady niekde. Dobre, perfekt. Ešte tu není, dobre, perfektne. Zase sa mi darí a snad to tak ostane. Lebo dobre, ona je tam. Dobre, hej, musíme proste všetko prehľadávať, lebo dobre, tady sme minule ešte neboli. Tady tuším sa dalo niečo spraviť s papírom, či sa to nedá. Nedá sa to. Dobre, máme ďalšie oko, to sa hodí. Ja sa bojím, keď to nedá. Ja sa bojím, že bude posraný, hej. Ne. Ja som spustil pesničku. Ona tu je. Ne, prosím, nechod sem. Toto esko. Je to kamera. Kamera, mapa. Počkaj, tady. Dobre, že tam je nejaká místnosť. Ale tam žiadna místnosť není. Dobre, už tu asi není. Dobre, všetko pozbierame, všetko tu je. Ona je tady. More zase. Nebude to v pivnici, teraz tu bude tady hore, hej. Fakt perfektné, milujem to úplne, že perfekto. Takže, no už tu nejsi. Prosím ťa. Ej, jo. I'm really scared. Ona je tady. Proč tu zase je? Proč ma furt musí otravovať? Dobre, ale máme pokrok 14, jej! More.
Dobre, normálne ja si tu zeberem pytlík a budem do ňoho fúkať, lebo som posraný. Ja viem, že to je úplne v pohode, ale to sa nezdá, to není v pohode. A hento, to v pivnici, co sa mi stalo, to, keď to chcete vidieť, tak si to kúknite, máte to stále tam. Teraz neviem, kde sa spawnem. Aha, ja som sa spawnul tady na začiatku. No a teraz musíme ísť do sklepa. Ja tam nechcem ísť. Kde je? Sklepe, perfektné. Áno. On je tady. Jej, toto miesto si veľmi dobre pamätáme však. Ale pamätáme, bože. Ty nedáš pokoj. Proč tu je? Koľko máme očí? 7. Ja to nedohrám. To nedohrám. Kamo? 5. 5 nám chýba. 4. Kamo, ja sa tak sústredím, že mi je zle z toho. Kamo, 4. 4. Kúkneme sa, kde je. Kamo, 4 proste, 4. Kúkneme sa ešte. Ne tady. Nebaví ma to. Aj normálne fakt prísadačku ma to nebaví. Proč to je tak ťažké? Proč to je tak ťažké? Dobre, aj serem na to. Idem asi toto, ale ja ja nevím. Kamo, je to ťažké ako hovno. Ja neviem, vyskúšajte si to, hej, keď ma budete hejtiť, že to nevím. Dohrajte to vy teda, hej, lebo toto. Skúsime dať ešte posledný krát to vyskúšame a keď to nepôjde, tak ako sorry, ale serem na to. Ja viem, že sa nemáme zdávať, ale to proste nejde. Toto nepôjde, aj keby sem nevím co, hej, sa posra. To je nedohrateľná hra. A vlasy mám jak hovno, hej, mám jak slamu. No to je ešte horšie. Dobre, to je jedno.
Nebudem sa tu kúkať. Nožík, nemôžem si to zabrať a zabiť ju. Mne by sa to veľmi hodilo. Ale tam je ešte niečo. Ale jak mám zistiť kľúč, alebo kde mám zebrať kľúč? Dobre, tu som ešte nebol. Kámo, toto bude tak dlhé video, že mi bude zle. Dobre, to je všetko, čo ty víš. Krútiť. Počkaj, ona sem akože môže dojsť. Či... Ona je tak... Ja jestli sem nabehne jak Rambo, tak asi, nevím, dajím high kick na čelo, ty kokos. Zmizni. Kamo, to musím hľadať úplne každú debilnú, proste každú bodečku. Nic nemôžem vynechať proste. Kamo, ale toto je hrozné. Nemám rád to. Bože, prečo som to len zapal? Prečo? Teraz absolútne neviem, kde je. Tá tustá svinia. Proč ideš furt ze strany na stranu, jak taký postihnutý debil? Kde si zas? Je ona normálna. Perfektne, idem do pivnice. Perfekt. Idem zase do pivnice. Jej. Zas ma tu zabije jak minule však. Máme, že 8. To je drsný jak šmrdl papír. A tady nemôže byť nic. Nic proste. Však jasné. Že to už si poznáme. Ináč, keď sa vám to ľúbi, tak dajte like. Prosím, dajte like. Zatiaľ len na jednom videu mám like. Ale vďaka tému jednému lajku viem, že sa nemám zdávať. A nikdy sa nezdám. No a ja teraz neviem, kde je. Prosím, pustite ma sem. Ja tu nechcem byť. Tady niekto chodí. Hej, normálne. Nemám rád túto hru. Fuj, si bombrevky mám. Fuj. Nemám to rád, fuj. Fuj. Kamo, to je... Ona mi normálne lízala paty, normálne mi ich takto lízala, ty kokos. Čo ona byla hneď pri mne. Bylo, že choď. Prečo si v tej pivnici? Vypadni odtiaľ to normálne. 15. Tých 15 by mohlo byť hore, hej, jestli bude hore normálne. Proč si furt tady zmizni? Áno, presne tam choď.
Ja tu nechcem piť, Nebaví ma to. Ja sa o táto nedostanem, lebo ona furt... Vím. Furt. Oh my gosh. Ja som sa dostal sem. Hej, kamo, to musíme zatleskať. Hej, počkaj. To musíme zatleskať proste. Hej, to musíme zatleskať. Ja tu zatleskám, počkaj, tak to oprem. Jupi, kamo, ja som sa sem dostal. Ale kde je teraz tá svinia? Počkaj, tady je. Išla do pivnice? Nešla do pivnice, išla sa tam trepať hore. Tam sa išla trepať. Netrep sa tam, dobre? Tam di dole, tam máš ísť. Di tam, dole ti. A nie hore, dole. Pekne, dole. Choď. Áno, pekne, tu choď. Tu buď, áno. Nechoď hore a tam choď dole. To je také poslušné, ja to milujem. Nie, není to poslušné. Zas ma to skoro zabilo. Normálne už mi to zas lízalo paty. Takto mi to lízalo paty už. Zas. Ona ma chce asi vylízať, ty kokos, alebo ja nevím co. Bole. Prosím, Panenka Mária i Ducha Svatého, prosím, nebuď tady hore. Ja to chcem dohrať už. Už ma to nebaví. Už to hrám strašne dlho. No. Ešte minule som to hral. Takže už to dlho hrám, už to je part 2. To môže stačiť. Potom... neviem, či dám ten vánočný update Granny. No Vánoce už nejsú, takže... Smola. Mali ste mi napísať. Že? Alex Boxy, daj part 2. Ona tu musí byť furt. Ty mi tak chceš tie paty vylízať, že až mi bude zle. Ale ja ich vylížem tebe. Sice ty nemáš žiadne paty, takže neviem co. Môže tu prestať byť? Ona byla hned tady. Som mlel? Že viem si zaslúžiť čo? Či čo si mlel? Kamo, teraz som tak zariskoval, že mi zle došlo. Kamo. 7 mi chýba. 7. Hej, vy si nevíte predstaviť, co je to číslo 7 pre mňa teraz. To je teraz, hej, môj život, počúvajte. Počkáme zase na tlačiare. Hej, tu sa strašne predávkovali lékma. Nemáme dve oči. Nebuď tu, prosím. Zmizni. Ja to točím 20 minút. Hej, vy ste posi. Ja to točím 20 minút, vy ste normálni. Shut the fuck up.
No, nebudem radšej nadávať, lebo môže... Jak sa volá? YouTube. Nebudem radšej nadávať, lebo YouTube. Lebo proste YouTube. Kamo, 4. Kamo, 3. Ja tu možno dohrám. Kamo, mne je zle, proste mne je zle. Proč? Hej, kde to je? Hej, povedzte mi, kde je ten kľúč od tej pivnice. No ale ja tam do pivnice už teraz nepôjdem, na to môžete zabudnúť. Hej, mne je zle. Boha, ja som sa Mikel, hej, ja nevím, čo som sa Mikel, ja to nedohrám. Hej, ja to... Proste. Čo sú s týmto ode mňa? Toto tu je? Odkedy? Kamo, fuj, má zimomriaky, úplne. Čo sa deje? Kamo, čo chcete ode mňa, fakt normálne? Ja... Kamo, 3 mi chýbajú, hej, to už nemôžem zdať. Nikdy si neprišiel, sľúbil si to. Čo to bolo? Čo? What the fuck? Jedna spása pre nás len teraz pekelný. Viem, zaslúžim si to, sľúbil som. Tomu proste, what do you mean? Kamo, zlé miesto, úplne, že... Ja už to točím 24 minút. Hej, ty tu furt musíš oxidovať. Hej, oxiduj si tam dole v pivnici, kde patríš. Ja to nedohrám. Hej, nebuďte naštvaní, ale ja to prísavačku nedohrám. Ja to teraz poserem. Proč to furt musí byť? Kamo, zmizni. Tam di do kuchyne. Do pivnice. Do sklepa. More, prosím. ...25 minút, hej. Chlapci moji. Čak to je dlhšie než Granny do prdele.
Môžeš tu prestať už oxidovať do rici. Normálne. Toto skipnem, lebo pri sandačku, hej, ja tu nebudem. Oh my goodness. Nedohrám to nikdy normálne, hej. Dobre, hej, ono to nejde, je to absolútne ťažké, nedá sa to. Ja nechápem človeka, ktorý to dá na veľmi ťažko. Normálne, hej, vy ľudia, hej, ja vás nechápem. No dobré, tak dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Nezabudnite dať ten like a odber, moc ma to podporí. A napíšte mi dole do komentáru, fakt prosím, napíšte mi, prosím, hej. Ja to rád prečítam, prosím, napíšte mi do komentáru, že nedáme teraz part 2, ale dáme teraz toto. A vyskúšame to na normálne, dáme teraz tohto Charlesa v nemocnici. Prosím, napíšte mi do komentáru, fakt, hej, rád si to prečítam, prosím, ja vás prosím na kolenách, prosím, napíšte mi do komentáru, že či chcete túto časť, kapitolu 2, Charles, nemocnica. Napíšte mi to. Tak ja sa tu s vama lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.